Tak ja vás všetkých pozdravujem z Prahy. A mal som celodennú cestu dnes. O, ďakujem. A vždycky mám otázku, že čo budem vlastne hovoriť, keď všetko som už povedal, čo som chcel povedať za tie posledné tri roky. Ale dnes vás chcem potešiť niečím, čo je v písme Lukášovi, v 21. kapitole. Ale prvnež prídem do svetého písma, chcem vám povedať, že Boh okrem Biblie napísal ešte jednu knihu. Neviem, či ste o tom počuli, alebo vám to už niekto povedal, alebo to viete, alebo neviete. Ale ja si pamätám na to, že keď mi moji rodičia hovorili o tom, že je Boh na nebi, ktorý všetko stvoril nebesia a zem, ja som o tom nechcel ani počuť. A keď vás vidím po niektorých v tom veku, dnes tu na, v akom som bol ja, keď som prišiel na vojnu do Žáca, do Čech, lebo viete, jak to bolo za socializmu, že Slováci chodili na až ku západným hraniciam a Pražáci a Češi chodili na východné Slovensko. Aby sme boli čím ďalej od mamky. A ja si pamätám na to, jak som Prvýkrát zaplakal na vojne kvôli tomu, že keď som videl, koľko mám umývať tanierov za jeden jediný večer, ja som myslel, že to je žart. Viete, koľko som mal umývať tanierov doma po večeri, keď sme jedli? Tak maximálne 6, 7, 8 tanierov. A som reptal, som dudral, som nechcel. Ale keď som prišiel na vojnu, prvý mesiac sme umývali 6 tisíc tanierov za jeden večer. To neviete ani spočítať, nie ešte ich umyť. A čím ďalej ste od mamky a od otca, a tak vidíte, že život je úplne reálny. A tam na tej vojne prvýkrát som zobral do svojich rúk nový zákon. Matúša, Marka, Lukáša a Jana. A Išiel som to čítať s totálnou pochybnosťou. Toto určite nemôže byť pravda. A to je druhá kniha, ktorú napísal Boh. Viete čo? Prvu napísal skrze Krista, ale druhú napísal o Kristovi. Tá o Kristovi je táto kniha. A tá prvá skrze Krista, ktorú napísal. Je tá kniha, ktorá obklopuje život každého z nás od jeho narodenia. A čo od jeho narodenia? Ešte hneď, keď je v plode svojej mamy, už ho obklopuje kniha, ktorú napísal Boh. A tú knihu stvorenia života, prírody, vesmíru, to všetkého, čo nás obklopuje každý deň, čo vidíme svojimi očami, čo dýchame, táto kniha bola napísaná takým spôsobom, že čokoľvek Boh kedykoľvek stvoril, či nebesia, zem, vesmír, galaxie, život, tak všetko to stvoril skrze Krista písmo hovorí, že nikdy Boh neurobil nič, čo by neurobil skrze Ježiša Krista. Tróny, pánstva, kniežatstva, moci, vesmír, galaxie, čas, priestor, to všetko urobil tak, že to urobil skrze svojho syna. A potom, keď pán Ježiš zobral v ráji práh zeme, tak stvoril Adama. A potom na Adama vrhol spánok. A zobral jedno z jeho rebier a stvoril Evu. A ten chirurg, ten stvoriteľ, ten... ani neviem ako ho nazvať. Ten, ten hlavný majster na stavbe sveta. Bol pán Ježiš. Otec všetko naprojektoval. Otec všetko ako keby, keby naplánoval, ale ten hlavný majster na stavbe sveta, skrze koho Boh potom všetko stvoril a učinil, bol jeho syn. A keď Boh zobral prach zeme v ráji, boli to ruky pána Ježiša. A potom, keď prešlo tisíce rokov, 4 tisíc rokov, tak my sme vzali tieto ruky. Vzali sme ich do svojich rúk. A viete, čo sme urobili? Pribili sme ich na kríž. Pribili sme ich na kríž. Ruky, skrze ktoré povstal svet, sme vzali. A pribili sme ich na kríž. Kríž je ako keby symbol. Niečoho, čo ani nevieme vypovedať, je symbol o tom, aké, aké hriešne srdce dokáže mať človek vo svojom vnútri. Ako hlboko dokáže tma zasiahnuť človeka. A zároveň, aké veľké je Božie srdce, že toto dokázal strpieť. Dokázal ísť tou cestou, že ruky, ktoré on stvoril v ráji, Dovolil, aby ho vzali a pribili jeho ruky na kríž. To je obrovské tajomstvo života, ktoré nikto nevysvetlí, ale je to fakt. Prvú knihu, ktorú napísal Boh, napísal skrze Krista a tá kniha je absolútny dôkaz, že existuje Boh. Pavel píše a hovorí o tom, že nebesia hovoria o vznešenosti, o sláve, o majestáte všemohúceho Boha. Lebo iba všemohúci Boh mohol stvoriť nebesia a zem. Nikto iný. Nikto, kto nie je všemohúci, to nemohol dokázať. Iba ten, kto má všemohúcu moc. A dnes ľudia rozoberajú, jak je Biblia nepravdivá, jak by Boh, jak by boh mohol za 6 dní stvoriť svet. Ako by len mohol. Viete čo? Boh to kvôli nám tak urobil, že za 6 dní ho stvoril. Lebo nám dal predobraz nášho veku, našich vekov, nášho pozemského života. Ale Boh, všemohúci Boh, mohol za jednu sekundu stvoriť celý vesmír, všetok život. Lebo je všemohúci. Ak niekto dokázal za 6 dní stvoriť ten svet, ktorý nás obklopuje, tak to mohol urobiť aj za sekundu. Takú obrovskú moc, slávu a majestát má ma Všemohúci Boh. Ľudia, ktorí si dali tú namahu, aby spočítali vesmír, galaxie, ktoré vidia ich teleskopy, Hubble, webov teleskop na našich okružných dráhach planety, tak spočítali, že to, čo dokáže cez tieto teleskopy vidieť naše oko, tých galaxií, že je okolo 200 miliard galaxií. A každá z nich má okolo 200 miliard iba hviezd. Nie planet, ale iba hviezd, ktoré vieme vidieť, lebo planety neodrážajú jas slnka ani svoj jas. Ale hviezdy áno. To, čo dokážeme spočítať, je nespočítateľné. A to všetko Biblia nazýva, že to všetko nám svedčí dnes, o majestáte, sláve všemohúceho Boha. Preto nie je divu, že bytosti, ktoré majú tú česť byť pred trónom Božím v nebi, tak bez odpočinku, vodne i v noci, počúvajte dobre, nevymýšľam si, ja len z pamäti citujem písma. Zjavenie Jana 4. kapitola. Bytosti, ktoré tam sú, životvory, ktoré ani nevieme popísať, myriady anilov, ktoré tam sú. A 24 starci, ktoré, ktorí reprezentujú ľudstvo a sedia na svojich trónoch. Tak nonstop, bez odpočinku. Vodne i v noci. Aj keď tam noc nie je, ale je to obrazne, obrazne povedané nonstop. Hovoria Sveti, svety, svety, svety. Pán Boh všemohúci, ktorý bol, ktorý je a ktorý prichádza. A potom, keď to neprestajne opakujú a dávajú Bohu slávu a česť, keď mu dobrorečia, tak potom prichádza na scénu tých 24 starcov. A viete, čo robia? Majú na svojich hlavách koruny. A keď sa dívajú do vznešenosti a slávy všemohúceho Boha tam, pred jeho trónom, lebo dnes ho len, len v neho veríme, ale raz ho budeme vidieť tvárou tvár na vlastné oči. A práve tých 24 starcov sú v situácii, kedy ho vidia. Viete čo robia? Vstávajú zo svojich trónov, berú tie koruny, ktoré majú na svojej hlave hádžu ich pred Boží trón, pod jeho trón. Padajú na svoju tvár a kričia. Hoden si zobrať všetku slávu, česť, majestát, vznešenosť, úctu, spravodlivosť, spasenia, majestát, lebo ty si stvoril všetky veci a pre tvoju volu sú a boli stvorené. Tam, na tom mieste, ich prenika taký majestát a taká sláva, že keď to vidia, ani nemôžu sedieť na svojich trónoch. A nemôžu mať koruny na svojich hlavách. Jednoducho to neznesú, aby tú slávu nedali Bohu. A preto, keď neprestane vidia jeho slávu, tak musia neustále opakovať svety, svety, svety. A poviem vám ešte jeden úkaz, nie zo zjavenia ale z Izáša zo 6. kapitoly. A tam je obraz, do ktorého sa nechtiac dostal Izájaš. Pretože bol to Boží prorok, miloval Boha. Ale bol taký ako my. A raz bol vychvátený do nebies. A nie je tam popísané, či v duchu, či v tele, alebo ako. Alebo vo sne. Ale napísal, že za dní kráľa Uriáša. Videl som za dní, keď zomrel král Uriáš, videl som pána hospodina. Videl som pána hospodina. Sedeť na vysokom a povznesenom mieste. A serafíni boli nad ním. A tam není počet, koľko ich bolo. Možno to bolo myriady serafínov. A tí serafíni, to je taká, nazval by som to kasta anielov, lebo sú rôzni anieli, sú anieli ako anieli, anieli ako cherubini a anieli ako serafíni. A tí serafíni mali šest krídel. Každý z nich mal šest krídel. Dvoma lietal, držal sa vo vzduchu pred Božím trónom dvoma zakrýval svoje nohy. A dvoma krídlami zakrývali svoje oči. Viete prečo? Oni sa dívali do slávy, ktorú dlhodobo nezneseli ich oči. Museli si preto slávou, vznešenosťou a majestátom zakrývať svoje oči. A keď si takto zakrývali svoje oči, nohy a dvoma krídlami lietali, tak neprestajne, non-stop opakovali túto vetu. Svetý, svetý, svety. Hospodin zástupov, celá zem je plná jeho slávy. A viete, čo bolo zvláštne? Keď toto všetko Izájaš tam prišiel a toto uvidel. Tu prenesi slávu. Prvá vec, ktorá vyšla z jeho úst, nebolo haleluja. Nebolo slava pánu, nebolo maranata, nebolo to, čo bežne pri chválach hovoríme dnes. Viete, čo povedal Izajaš? Dvíhol svoje ruky a zakričal, ja zomriem. A to bol svetý, ultra svetý Boží muž. To bol niekto, kto chodil s takou bázňou pred Bohom, že Boh mu hovoril svoje slova a on ich opakoval a napísal do svojej knihy, ktorá má toľko kapitol, ako má celá Biblia knih. A tento Izájaš, keď videl svetosť Božiu a jeho slávu, jeho vznešenosť, prvá vec, ktorú vykrikol je, že toto neprežije, že zomrie. A práve kvôli tomu, práve k tomu a preto prišiel Boží syn na túto zem aby jedného dňa sme sa mohli pozrieť do svetosti svojho Stvoriteľa. Aby sme mohli prežiť pohľad do jeho vznešenosti, do jeho slávy, do jeho majestátu. Pretože Biblia učí o tom, že Boh má dve adresy. Býva v neprístupnom svetle, na svetom mieste. a nebesia sú jeho trónom a zem je pod nožou jeho nôh. Býva na mieste, že ani celý vesmír by neobsiahol jeho majestát a jeho slávu. Celý vesmír je iba jeho trónom, nebesia sú iba jeho trónom. Ale nebesia aj zem to všetko stvorili Božie ruky. A nebesia a zem ho nemôžu ohraničiť. Viete si predstaviť, že Boh by stvoril niečo, čo by Jemu samému postavilo hranice? Ako Boh môže mať hranice priestoru, keď on priestor stvoril? My sme dnes tu na v tomto kostole, v tomto nítku. A preto nemôžeme byť naraz aj v Prahe, alebo v Bratislave. Lebo sme ohraničení priestorom. Bývame, bývame v polmetrovom... Metri štvorcovom. Ale Boh stvoril celý priestor. A nemôže byť ohraničený tým, čo stvoril jeho ruky. Nemôže. Boh stvoril časy, veky, večnosť. Ako by mohol stárnuť, keď on stvoril čas ako by mohol byť ohraničený tým, čo stvoril jeho ruky. My stárneme. Nikto z nás sa nedokáže vrátiť do minulosti a o zajtrajšku nikto z nás nemá nič isté. Sme ohraničení časom, ale Boh není ohraničený dielom svojich rúk. Stvoril vesmír, rozťal ho, stvoril čas a priestor, všetko skrze Krista a býva v neprístupnom svetle na mieste, ktoré nemôže vidieť človek, aby nezomrel. A preto, keď príde Pán Ježiš na zem z nebies, tak celý svet, všetky ľudské pokolenia budú kričať, aby ich pri, prikryli skaly, hory a vrchy. Preto, lebo sa nebudú môcť pozrieť do svetosti a do tváre Boha, ktorý prichádza. Vtedy si naplno uvedomia, že nemajú na sebe baránkovú krv. Pretože nikdy neuverili v kríž. Nikdy neuverili v Krista na kríži. Nikdy. Premrhali a prešli svojim životom a nikdy sa nezamysleli, aký je Boh a kde je Boh. Nikdy sa nepýtali potom, kto je Kristus, prečo prišiel. A prepásli svoj život, aby odpovedali na tú najdôležitejšiu otázku, ktorú život prináša a to je, prečo som na tomto svete. A Biblia na to odpoveda. Kniha, ktorá, ktorú Boh napísal o Kristovi odpoveda, že boli sme stvorení preto, lebo Boh dal do nášho srdca väčnosť. Boli sme stvorení pre väčší život. Aby sme na, naveky žili v Božej priazni a v Jeho prítomnosti. Aby sme nikdy, nikdy, nikdy sa neoddelili od prítomnosti Boha vo svojom živote. Ale keď sa ľudia nepýtajú potom, kde je Boh, aký je Boh, tak viete, čo je zvláštne? Keď tá prvá kniha, ktorú napísal Boh, že nás zasypal dôkazmi o tom, ako to všetko stvoril. Keď tá prvá kniha neoslovi čitateľov, tak tú druhú knihu nikdy nebudú čítať. Tá druhá kniha totiž všetko vysvetluje. Tá prvá kniha je o Božom majestáte, o Jeho sláve. A tá druhá je o tom, kde býva, ako je možné nájsť k nemu cestu a aké meno má cesta k Bohu. Že to je meno, ktoré je nad každé meno. Meno Ježíš. Meno Pán Ježíš Kristus. Nie je inej cesty, nie je inej pravdy o Bohu. A nie je možné, aby niekto mohol žiť s Bohom bez toho, aby ten život mal meno Pán Ježíš. Keď som vtedy čítal na vojne tú druhú knihu, potom, čo som si dokonale prezeral tú prvú knihu, lebo už som sa díval na hviezdy a som si hovoril, wow, kto je za tými hviezdami. A ťažko sa mi chápalo, že by to bola náhoda. A keď som potom čítal tú druhú knihu o Bohu, o Kristovi, viete, čo ma zasiahlo tak? že som nechal celú jednotku nastúpiť. Bol som už starší vojak, bol som suprák. Mohol som si dovoliť prísť pred mladších vojakov a povedať im, vonku je nástup. Viete, čo som čítal? Čítal som, ako ľudia prišli za pánom Ježišom, farizovia, a mu hovoria, kto si ty, že si toto dovoluješ? vyháňať nás byčom z chrámu. Prevrácať stoly s peniazmi. So zlatom. Kto si ty, že niečo také si si dovolil v chráme? A pán Žižim odpovedal, tento chrám je dom môjho otca. A ja som si to dovolil preto, lebo ak zboríte tento chrám, ja ho postavím za tri dní. A keď som toto čítal, a potom, jak je tam vysvetlené, že nehovoril o chráme, kamenom, ale o chráme svojho tela. A ja som hneď chápal. On, on povedal, ja som ten, že ak ma zabijete, za tri dny vstanem. A viete, čo som urobil? Chytil som prvého priateľa za pleca, čítal som mu to a som mu hovoril, počúvaj. Vieš, kto bol Ježíš? On, že neviem. On je niekto, kto si dovolil povedať, že som ten, že ak ma zabijete, za tri dny vstanem. A on, kde, kde, kde to je? A potom som to čítal vojakom, ktorí boli nastúpení. A druhá vec, ktorá úplne zasiahla môj život, bolo, keď pán Ježiš stal pred Ponským Pilátom. Viete si predstaviť, pán Ježiš s trňovou korunou na hlave, šarlatový plášť, dobitý od krvi, zbičovaný, s modrinami na tvári. Niekto, skrze koho Boh stvoril celý svet. Niekto, skrze koho povstal celý svet. A ten niekto stojí pred Ponským Pilátom, zbytý, popľúvaný, vysmievaný, ponižený, a Pilát sa ho pýta, kto si ty? Ty si král? Ty si král? Takto vyzerá král? A pán Ižiš sa na ňoho pozrel a povedal mu, to hovoríš sám od seba, že ja som král? Alebo ti niekto o mne povedal, že som král? A Pilát rozhodil rukami, a viete, čo mu na to povedal? Čo mi dávaš také otázky? Veď ja proti tebe nič nemám, ale tvoji kniazy, tvoj ľud, vydali mi ťa. A pán Ježiš mu na to povedal, pravdu hovoríš, že ja som král. To je pravda. Ja som sa preto narodil na tento svet a preto som prišiel na tento svet, aby každý, kto je hladný po pravde, počul môj hlas. Ja keď som to čítal, ešte teraz si pamätám, ako som sa chvál. A jednu vec som vedel na 100%. Na 100% že ak toto odmietnem toho Krista pred Ponským Pilátom, ak odmietnem uveriť tomu, čo povedal pán Ježiš Ponskému Pilátovi, ak odmietnem uveriť tomu, že ten dialog je pravdivý, historický, že je boží, že je z neba, že je to absolútna pravda, ktorá sa stala pred 2000 rokmi, tak už nikdy viac, už nikdy viac nepríde nikto, kto by prišiel s pravdou, ktorá by sa tak dotkla mojej duše, mojho srdca, ako to, čo práve povedal Ježiš. A ja som vedel, že keď toto odmietnem, už nikdy viac sa ma nikto ohľadom pravdy nedotkne. A naveky budem žiť v tom, že nebudem vedieť, kde je pravda. Ja som sa narodil preto, aby každý, kto počuje moje slova, žil na veky. Aby každý, kto je z pravdy, počul môj hlas. A vtedy Ponský Pilát, jak toto počul, a mu to vôbec nedocházalo, kto je pred ním, tak sa zamyslel a povedal, čo je pravda. A pán Ježiš mu hovorí, ja som král, ale moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby bolo moje kráľovstvo z tohto sveta, moji služobníci by zápasili o to, aby som nebol vydaný Židom. Ale ja som prišiel kvôli tejto hodine. A moje kráľovstvo, keby som tejto chvíli chcel, Poprosím svojho otca a dal by mi 12 legiánilov. Viete, čo by robili 12 legiánilov? Celú našu galaxiu by za jednu hodinu zrovnali so Zemou. Nie nejakého ponského Pilata a jeho armádu. Ale preto som prišiel, aby som bol ukrižovaný pre túto hodinu, pre tento čas som prišiel, povedal pán Ježiš Petrovi, keď ho mečom bránil. Povedal mu, tebe sa to nikdy nestane, aby si bol zajatý. A pán Ježiš mu povedal, ja som preto prišiel. Toto je kalich, ktorý musím vypiť od svojho otca. A tým sa s vámi chcem, týmto chcem ukončiť tento večer. Pokračovať budeme zajtra vnítku tej športovej, športovej hale, kde chcem pokračovať a hovoriť veci ohľadom príchodu pána Ježiša. Ale chcem vám teraz povedať tú najdôležitejšiu vec, pre ktorú pán Ježiš zobral na seba podobu tých, ktorých stvoril. Na okamih sa stal podobný nám. Boli sme stvorení na jeho obraz. Ale on na okam ich zobral na seba náš obraz. Padlého človeka. Človeka, ktorý je bezmocný. Človeka, ktorý je smedný, hladný. Ktorý musí spať. Ktorý musí jesť. Ktorý musí trpieť pot, chlad, hlad. Na okamih sa stal podobný tým, ktorých v ráji zobral prach zeme a stvoril. A teraz vám chcem povedať to kľúčové tajomstvo, prečo pán Ježiš išiel na kríž. Tam sa odohral jeden veľmi silný dialog, posledný, predtým, než pán Ježiš zomrel a potom vstal z mŕtvych, bol to posledný dialog s posledným človekom, ktorý sa k nemu obrátil. Boli tam ukrižovaní dvaja lotry. Nepoznáme ich mena, ale že to boli lotry, chcem vám povedať na rovinu, to nebol žiaden justičný omyl. Žiaden omyl súcov. Tí dvaja lotry tam boli právom zaslužené a podľa Božieho zákona, aj podľa rímskeho zákona, ktorý vtedy platil oko za oko, ruka za ruku, zub za zub, ten človek sám to priznal, jeden z tých dvoch, a povedal pánu Ježišovi, my právom, ako za tých dvoch hovoril, my právom berieme odsúdenie za to, čo sme spáchali. Na Golgote totiž nebol ukrižovaný iba sám pán Ježiš, ale po jeho pravici aj ľavici boli ukrižovaní dvaja lotry. A tí lotry tam zomierali preto, že niekoho lúpežne prepadli a pritom ho zabili. Ukradli mu jeho peniaze a aby to mohli urobiť, zabili ho. Ak by totiž tí lotri iba ukradli peniaze, tak by im oťali ruku. Alebo inak by ich potrestali. Ale pretože toho človeka, ktorého okradli, zabili, tak oko za oko, zub za zub, velil smrť za smrť. A preto aj ten z jeden, jeden z lotrov hovorí, právom berieme odplatu za to, čo sme spáchali. Ten dialog začal, ale nie ten lotor druhý, ale prvý. Obrátil sa k pánu Ježišovi a povedal, ak ty si Boží syn, zostup z kríža a uveríme v teba. A potom nechaj zostupiť z kríža aj nás, zachráň nás. A pán Ježiš sa díval a mlčal. Neprehovoril jedno jediné slovo. Všetci traja umierali. Ale pri ukryžovaní, každý, kto je ukryžovaný, umiera mnoho hodín. Niekedy 6 až 12 hodín. A je to veľmi bolestivá smrť. Pán Ježiš mlčal. Na toho prvého lotra neodpovedal ani jedno jediné slovo. Ale potom zdvihol hlavu ten druhý lotor a napomínal svojho priateľa a povedal mu, či sa aj ty nebojíš Boha iba preto, že si rovnako odsudený ako on? A my, pravda, spravodlivo berieme odplatu za to, čo sme spáchali. Ale on neurobil nič zlého. On nikdy neurobil nič zlého. A potom sa prestal dívať na svojho priateľa a otočil zrak na pána Ježiša. A povedal mu neuveriteľnú vetu. Viete čo, odkedy som to čítal, a čítal to rôzne, aj pamätám už to viem z pamäti. Aký to prechádza mojou myslou, ja som stále fascinovaný. Wow. Jakú mal vieru Lotor na kríži, keď... Ešte aj apoštolovia v tom čase vieru strácali. Toto sa ti nikdy nestane, pane. A ten Lotor na kríži prichádza, teda neprichádza, otáča svoje oči na pána Ježiša a povedal mu túto vetu. Pane, keď prídeš vo svojom kráľovstve. Rozpomeň sa na mňa. Žiaden zoznam hriechov mu nečítal. Žiadne, že o pani ja tak ľutujem, čo som mu robil. Žiaden proste stojí mi na tým rozum, čo mu povedal. Vedel o sebe, že je lotor. Vedel, čo spáchal. Napriek tomu sa dokázal pozrieť na pána Ježiša a povedať mu, pane, keď prídeš vo svojom kráľovstve, spomen si na mňa. Spomenúť na teba. Najväčší lotor, aký v tej dobe bol v Ríme. A Pán Ježiš si má pri svojom príchode spomenúť na otra, ktorý niekoho zabil, preto by mu ukradol jeho peniaze. Dáva vám to nejaký zmysel, nejakú logiku? Je v tom nejaký rozum? Viete čo? Nikto nemôže prísť ku mne, koho by nepritiahol môj otec. Povedal Pán Ježiš, kým ešte chodil so svojimi apoštolmi. Nikto nemôže prísť ku mne, koho by nepriťahol môj otec. A všetko, čo mi dáva otec, príde ku mne. A toho, kto príde ku mne, nevyženiem von. Vieš čo? Nezáleží na tom, za akými slovami prídeš ku pánovi. Nepotrebuješ si pripravovať pre Boha básničku a ukázať sa pred Bohom v lepšom svetle, než aký si. Nepotrebuješ prichádzať pred Boha s vysvetľovaním a vysvetľovať mu, že si lepší ako si. Boh toto vôbec nepotrebuje. Boh potrebuje len to, aby si prišiel. Aby si v jeden deň sa postavil alebo ľahol na svoju tvár, na svoje kolena a prišiel k nemu. Tak, ako sa prichádza k Bohu. Pane, ty si môj pán spomen si na mňa. Alebo čokoľvek inému povieš. A viete, aká je odpoveď Božia? Pán Ježiš zrazu nemlčí. Viete, koľko ľudí dnes sa rúha Bohu? Koľko ľudí dnes hovorí, keby bol Boh? Ak ty si Boh a Boh ich nepočuje, Boh možno ich počuje, ale určite im neodpoveda. Ale ten Lotor, keď povedal túto vetu, Pane, spomen si na mňa. Tak Pán Ježíš sa k nemu otočil. A ja keď som to čítal, to bolo zametrasenie mojej duši. Ja som vedel, že už nikdy viac nechcem žiť ani jeden jediný deň, bez toho, aby som miloval a veril v Krista. Lebo nikdy po tejto zemi nechodil nikto ako Ježiš. A keď dokážu nejakí ľudia fandiť sparte, hokeji, tenisu, futbalistom a dávať si ich obrázy na svoje detské izby a fandiť neviem akým politikom, tak títo všetci nesú ani ako zrnko piesku oproti Kristovi. Ak má mať stvorený človek nejaký hrdinov, tak aký hrdina v jeho srdci musí byť ten, kto ho stvoril. A ten hrdina všetkých hrdinov, ten udatný hrdina, ktorý išiel na kríž dobrovoľne, zrazu na tom kríži hovorí poslednú vetu človeku na tejto zemi. Predtým, než zaplatil vykúpne na kríži, otočil sa k tomu Lotrovi a povedal mu, niekeď prídem, ale amen ti hovorím ešte dnes, budeš so mnou v raji. ešte dnes budeš so mnou v raji. Lebo preto som prišiel na kríž, aby lotri ako ty mohli do toho raja prísť. A mohli naplniť Boží plán s ľudským životom. Žiť vo väčšnosti, žiť na veky a už nikdy viac nežiť na zemi, kde je pláč, krik, bolesť, smrť. A keď toto počul ten lotor na kríži už nepovedal ani slovo. Už ani nemohol povedať ani slovo. Boh nebies mu povedal, ešte dnes budeš so mnou v raji. A teraz vám chcem povedať úplne záverom ten kľúčový moment na tom kríži. Viete čo? Mnoho ľudí aj keď uverí v Pána Ježiša, stále nechápu to veľké tajomstvo. Čo sa stalo na kríži? Stále prichádzajú a hovoria, o oh, Pane odpust mi, odpust mi a stále do, do, do nekonečna stále, stále neveria, že majú odpustené hriechy. A stále sa točia okolo svojho života a chcú byť lepší a lepší a lepší preto, aby sa svojimi skutkami dostali do rája, do nebies, pred Božiu tvár. A sú konečne aspoň jeden jediný deň prežiť tak, že budú dobrí. A stále sa im to nedarí. Viete čo, nikdy nebudeme dosť dobrí na nebo. Nikto z nás nikdy nebude dosť dobrý na nebo. To akože, keby sme si mohli nebo zaslúžiť, keby sme mohli sa do neba dostať vlastným životom a vlastnou spravodlivosťou, Pane Ježiš by nemuseli kríž. Bola by iná cesta. Ale iná cesta neexistuje. Nikto z nás do nebes sa nemohol predrať svojimi dobrými skutkami. by sme boli Akokoľvek vynimočný. Nikto z nás by nemohol prísť pred Boží trón, pozrieť sa do jeho slávy a prežiť to. Tým, že bol nejak vynimočný na tejto zemi. Keď sa ľudia raz budú dívať do slávy Boha, nech by boli akokoľvek dobrí, šlachetní, múdri, neprežijú tú slávu svojou spravodlivosťou. Tam im to dojde, tu na zemi nie, ale tam áno. A keď Izajaš umieral, keď videl slavu Boha, čo potom ľudia, ktorí chodili po svojich cestách a sem tam Boha aj posluchli, ktorí sa snažili dokázať Bohu, že nie sú až tak hriešni. Viete, čo na tom kríži sa stala jedna neuveriteľná vec? ktorú Pavel Apoštol vysvetlil. A bez jeho vysvetlenia by sme tomu nikdy neporozumeli. Pavel Apoštol mal tú milosť u Boha, že na ňom Boh ukázal, aký je milosrdný, ľútostivý a verný. Viete prečo? Lebo Apoštol Pavel bol zabijak kresťanov. Bol niekto, kto ich prenasledoval a mal papier na to, že ich môže zabíjať. A pán Ježiš sa mu postavil do cesty. Vojáci, ktorí boli s Pavlom, nevideli pána, len počuli jeho hlas. Ale Pavel ho uvidel a oslepol. Ja teraz nepôjdem do toho príbehu Pavla apoštola, ale dosť na tom, že o niekoľko dní bol apoštol Pavel uzdravený a to, čo tam počul na tej púšti, keď išiel do Damašku, bolo, ako mu pán Ježiš povedal, Pavle, Pavle, zbytočne ma prenasleduješ. Ťažko sa ti bude spečovať proti ostňu. A Pavlovi bolo jasné, že tí kresťania, ktoré, ktorí veria v Ježiša, veria po pravde a právom. Lebo ten Ježiš, v ktorého neveril a ktorého poklával za falošného proroka, stojí pred ním. V obrovskej sláve. A kvôli tejto sláve oslepol. Ale potom, keď ho pán uzdravil, tak Pavel a mu vydal srdce a niekoľko rokov, asi 15 rokov, bol oddelený pre Krista, kedy ho pán bral aj do nebies. Až do tretieho neba. A potom, keď sa vrátil z nebies, neviem, ako dlho tam bol Pavel, tak povedal, že na mne prvom, na mne, čo som najväčší hriešník zo všetkých hriešnikov, lebo ja som, neže nebol kresťan, ja som kresťanov zabíjal. Tak Boh sa rozhodol, že na mne prvom ukáže, jak je spravodlivý, ale hlavne, jak je milosrdný. A to, čo Boh v nebesiach Pavlovi zjavil, Pavel napísal do svojich listov, ktorým hovoríme v Biblii, že je to epištoli Apoštola Pavla. A tým, k čomu idem k záveru, je to, čo Pavel napísal o kríži. A Pavel o kríži napísal to, že Pán Ježíš svojim životom naplnil celý zákon, ktorý Boh dal Izrael. A keď ten zákon naplnil, tak potom zobral hriechy tvoje, moje, nás všetkých a na svojom tele tie hriechy vyniesol na kríž. Ale neostal pri tom, že ich iba vyniesol na kríž. On na tom kríži tvoje a moje hriechy. viete, čo s nimi urobil? Pribil ich na kríž. Ale nepribil iba tvoje a moje hriechy. Pribyl ešte jeden dôležitý dokument. Tvoje dlhy a moje dlhy. Tvoj dlžný úpis, ktorý si nikdy nemohol zaplatiť. Nikto nikdy nemôže prísť pred Boha a dať mu za svoj život vykupné. Zaplatiť za svoju spásu. Nikto. A preto na tom kríži, na svojom tele, pán Ježiš pribil aj ten dlžný úpis. A ten dlžný úpis svedčil proti tebe a proti mne, že to nikdy nezaplátiš a naveky budeš vinný. A teraz si predstav, tvoj dlžný úpis je pribitý na kríž. Inými slovami, alebo ľudovo povedané, roztrhaný. Zničený. Spacifikovaný. Zrušený. A zároveň sú zrušené tvoje hriechy tým, že boli na kríž pribité na tele Pána Ježiša. A dobre počúvaj. Ak nie je žaloba proti tebe, ako môže byť proti tebe súd? A keď nie je ani žaloba proti tebe, lebo je pribyta na kríž, a keď tým pádom nemôže byť súd proti tebe, ako môžeš byť odsudený. Začo? Veď si nevinný. Ale nevinný sme nie preto, že sme nevinný, ale preto, že nás niekto tej viny zbavil. A to tak, že tvoje dlhý príbil na kríž, za ktoré by sme naveky platili v pekle svojou smrťou, svojim odlučením od Boha. A na druhej strane sa tam stala ešte jedna kľúčová vec. Prečo to tak Boh urobil? Že na tele Pána Ježiša preklincoval naše hriechy a naše dlhšné úpisy. Viete prečo? Pavel to hovorí. Takto Boh, Pán Ježiš, odzbrojil všetky mocnosti proti nám. Vyrazil im všetky zbrane, ktoré mali namierené proti nám. A takto dokonale na veky oslobodil náš život. Čiže on svojim životom naplnil zákon, ktorý Boh požadoval po každom človeku. A pretože ho naplnil, mal jediný právo všetky hriechy a všetky dlhy a dlžné úpisy, ktoré sme mali napísané ako dlh voči Bohu, mohol na svojom tele priniesť na kríž. A na svojom tele príbyť na kríž. Tie klince, ktoré vychádzali cez jeho ruky, prechádzali cez jeho ruky, cez jeho nohy, v skutočnosti pribiali nielen jeho telo, ale tvoje hriechy, moje hriechy a tvoje dlžné úpisy, ktoré si Bohu nikdy nemohol splatiť. Nikdy. A to všetko urobil preto, aby naveky vyrazil zbranie, ktoré boli namierené proti tebe a ozbrojil všetky moci, v nebi, na zemi, v podzemi, v ponebeských oblastiach odzbrojil všetky mocnosti, ktoré boli proti tebe. Stal si sa nevinným, nemáš žiadne dlhy, potrebuješ len jednu jedinú vec. Uveriť. Uveriť. A ako obvykle, na záver chcem povedať jeden príbeh, ktorý toto všetko premení na drobné a ukáže, aká je láska Otca, nebeského Otca, aká je láska niekoho, kto to všetko pre svojho syna naplánoval, aby sme boli takto prijatí v jeho srdci. Vieš, mnoho ľudí tebou pohrdne. Mnoho ľudí nami pohrdne. Život je taký, že je to tak. Ale otec, ak prídeš ku Kristovi, ťa nikdy nevyženie. Na trstiny nedolomí a tlevúci knôd nevyhasi. Raz sa stal jeden príbeh, ja už si nepamätám ani v ktorej krajine, ani mena si nepamätám, ale jeden syn odišiel z domu. Rozlúčil sa so svojím otcom, s matkou, ktorý, ktoráho, ktorí ho vychovali ku cti. A boli to čestní rodičia, čestný muž a žena. Ale ten syn nechcel žiť ako jeho rodičia. Nechcel žiadnu farmu, nechcel žiadnu prácu. Chcel sa živiť veľmi rýchlo a chcel byť veľmi bohatý. Ale tam, kde sa takto živia ľudia, tamto nikdy není. o spravodlivosti, o ferovosti. Dostal sa na drahu zločincov a dostal sa tak ďaleko, že keď potom spomínal na život svojich rodičov, na dom svojich rodičov, tak vedel jednu jedinú vec. Nikdy sa nemôžem vrátiť do domu svojho otca. Nikdy. Lebo keby som mu povedal, ako som žil, tak by ma vyhodil. Nikdy by ma nemohol prijať. On je tak čestný, tak spravodlivý, tak férový. Celý život ma vychovával k tomu, aby som i ja bol taký. Ale potom, jak bežal čas, vedel, že už nechce ďalej tak žiť a že sa chce vrátiť do domu svojho otca. Tak viete, čo urobil? povedal, že skúsi, skúsi niečo. To bolo ako, že, že za to nič nedám, skúsim to. A napísal list a poslal ho do poštovej schránky svojho otca i mami. A na tom liste napísal všetko, jak si ich váži. Jak prehral život, jak, jak vlastne ho život zvalcoval a on sa stal zločincom. Žiadnym nevinným, ale fakt zločincom. A potom povedal na záver takú vec, ocko, mama, nemám nikoho, nemám žiadnu nádej v živote. Ak ma vy nepríjmete, nemám už nikoho. Ak by ste mi teda, otec, mama, odpustili moje hriechy, tak ja pôjdem v ten a ten deň vlakom okolo nášho domu. A keď na bránke uvidím bielu vlajku, závesenú bielu vlajku, tak budem vedieť, že ste mi odpustili a ja vystúpim z toho vlaku. Ak tam nič neuvidím, pôjdem ďalej. Ten príbeh poznám veľmi dávno. Neviem do akej miery to viem presne reprodukovať, ale nezabudnem na záver toho príbehu. Ten vlak išiel dlhú trasu a keď už sa blížili k tej dedinke, kde bývali jeho rodičia, on v tom vlaku rozpovedal svoj príbeh tomu, kto sedelo proti. Nejakému pánovi. Možno to bol niekto, koho poznal, možno nie. A poprosil ho, že prečo mu ten príbeh hovorí? Preto, lebo sa nedokážem pozrieť, či tam tá biela vlajka je, alebo není. A preto mu rozpovedal ten príbeh tomu pánovi oproti, aby on sa z toho okna pozrel, či tá vlajka tam je, alebo nie. A on mu povedal, fajn, ja sa pozriem. A ten syn dal hlavu do dlaní. A sedel v tom kúpe s hlavou v dlaní, lebo sa bál cez to okno pozrieť na dom svojho oca. A zrazu ten jeho, ten jeho spolucestujúci mu mika plece a hovorí, pane, pane, prosím vás, pozrite sa z okna. Celý dom je od bielých vajok. Okna, celé ploty sú od bielých vajok. A beží tam jeden muž so ženou a mávajú má bielými plachtami nad sebou. Všetko okolo vášho domu je biele. Toto je presne to, čo urobil Boh na kríži Golgoty? Nikto z nás to nedokáže opísať. Musel by vedieť niečo, čo ani nevieme. A musel by vidieť do tej slávy a hlavne musel by vidieť do slávy Božieho srdca. Narodili sme sa preto na tento svet aby sme žili na veky. Aby sme na veky žili v dome svojho Oca, ktorý je celý biely od vlajok. A tie biele vlajky sú kvôli krvi Kristovej na kríži. Nech je pochválené tvoje meno, pane. Amen.